Čaute, vítam vás u dnešného videjka a dneska si ukážeme moju pyrotechniku. Ideme na to. Ako prvú vec tu máme cibuľky od značky Pyrotechnik. A ak by ste chceli, choďte do veľkých obchodov. Potom ako druhú vec tu máme klasické prskavky. Takže tak. Potom tu máme boty glieta. Je to proste niečo také, že potiahneš a vybuchne. Je to od Pyrotechnik a od 15 rokov. Je to detská pyrotechnika. Potom je tu toto isté, iba červené. Potom tu máme ďalšiu vec. Je tu takýto kotlík, taký efektový. Daj všetky sem. Moja asistentka Diana. Pozdrav. Ahojte. Áno, a máme ich rovno 8. To sú iba také efektové. Máte tam aj short, že čo to robí. Som ho dával na YouTube, takže mal by ste to vidieť. Potom máme ďalšie a sú to ako rachotivé balúnky, ale sú to také loptičky. Ideme ďalej. Sú tu fontánky, také od Pyroko. A ak by ste ich chceli, choďte do Lidlu. Potom, ako ďalšiu petardy, tu máme včely, také maličké, tiež od Pyrotechnik, sa mi zdá. A mal by sa iba dekotovať. Potom ďalšie, tu máme čmeliakov, takých pekných. A tu sa mi ťažko trhol, aj knotík odpadol, nie sú veľmi kvalitné. Dám ich tu. A potom sú tu tak ako najsilnejšia, tak nie ako najsilnejšia, ale je to moje taká ako keby najsilnejšia, dá sa povedať, efektovka. Asi, hej. A potom sú tu také topky, aj to Sunflower. A nemáme ho jeden, ani dva. Ale máme ich rovno 4-krát takú krabičku ultra. Mali byť 6, ale sú celkom drahé. 2,51 plus, to je prehnané. A ak by ste ich chceli, tak choďte zase na Pyrotechnik. Poď, troška vám ich ukážem ešte. Tak, potom 6 kusov, ale to si nemusíte všimať. Potom tu máme už niečo iné a je to Rimánka. Rimánka, ktorá má 12 rán, je kategória F2 a je tiež zo Pyrotechnik, tam to mám aj, má to 12 rán, rímska svieca 12 a proste taká. A ideme na najväčší špeciál a to je tento obrovský, neviem ako to nazvať, ako Rimánka, najväčšia Rimánka. Vám ju ukážem. Taká veľká. Poď nižšie. Tak. Tu má zapalnicu. A tu má knotík, keď otvoríme to tu na lebku. Dobre. Čo tak? A to je už všetko z tohto videjka. Ak sa vám to video páčilo, dajte mi like a odber a podporite ma tým a urobíme nejaké videjka na YouTube. Vyjdú ešte dneska. Vyjdú dajaké zo petardoch natáčanie. Možno natáčim nekotlíky. Natáčim vám Rimánku, to tu. Aj čmeláka, aj Sunflower vám môžem natočiť, alebo fontánky. To je jedno. Uvidím. Takže to je od mňa všetko a dovidenia. Pozdrav. Dovidenia.